Dobrý deň prajem. Všetkých vás srdečne vítam. Som rada, že ste sa v takom hojnom počte zúčastnili nášho ďalšieho podujatia. Viete, že na pôde knižnice sa stretávame pri rôznych témach. Takže dnes to bude obdobne. Predstavujem vám dnešných našich hostí, pána šéfredaktora časopisu Zem a vek, pána Tibora Eliota Ehrenstrasa. Ďalšieho zástupcu šéfredaktora, pána Ľubomíra Hudia, pána Mariána Penku a redaktora pána Ľubomíra Hudia. Verím, že dostaneme dnes nejakej plodnej diskusii, besede a ja im týmto dostávam slovo, nech sa páči. Za privítanie, ďakujem pekne z Volanskej knižnice za možnosť, aby sme v nej mohli slobodne diskusovať spolu s vami, milí priatelia. Ďakujem aj za účasť všetkým, ktorí nemusia zdieľať samozrejme tie isté názory, myšlienky, pocity, idei, ako máme my. Napokon vždy našou úlohou a ústrednou témou je vytvárať prostredie pre diskusiu a preto som rád, že sú medzi nami aj ľudia, ktorí majú asi aj iný názor. Zdravím pána Farárika, zdravím pánov, ktorí sa stretli vo Valaške a pripravili si pravdepodobne stretnutie. Ostatným, ktorí by nevedeli, o čo ide, prečítam kúsok, dovolíte, aby som mohol ja rozprávať, to budete mať pán Farárik. Dobre? Ja mám vôbec nepred slovo. Nech sa páči. Buďte taký dobrý, neskačte mi chvíľku do reči, aby som dokončil. Takže... Chcel by som upozorniť na to, že mám nejaký mail od pána Navojského. Začal mi trošku netradične dnes. So znepokojením sme prijali informáciu, že vedenie našej knižnice sa rozhodlo dať priestor šíriteľom konšpirácií, nebezpečných bludov a nenávisti. Bohužiaľ, čoraz viac tých, ktorí sa stávajú obeťami manipulácie zo strany ľudí ako Rostas a Huďo a pravdu o svete hľadajú v demagogických médiách ako Zem a vek a Slobodný vysielač. Myslíme si, že je potrebné sa besedy zúčastniť a svojou prítomnosťou vyjadriť svoj nesúhlas. Nie je to cenzúra ani pokus o ňu. Je to slobodné vyjadrenie slobodného názoru. Uvedomujeme si, že s profesionálnymi manipulátormi sa vecne diskutovať prakticky nedá. No je nutné výjsť z tichej ignorácie a ukázať, že my, väčšina, ktoré ich videnie sveta nezdielame, nie sme ani zapredáci, ani prestitúti či bohatí Židia. Sme občania tohto štátu, ktorý nie je smerovanie ukradnuté a preto si nenecháme ukradnúť spoločný význam, skutočný význam slova alternatíva tými, ktorí ho pošpinili. Protestná účasť nemá organizovaný program, nenavrhujeme žiadny spoločný postup ani vystupovanie. Každý z nás vie najlepšie, ako a prečo chce reagovať. Veríme, že to má zmysel. Rozumieme, účasť zrejme nebude príjemná, dá sa však brať aj ako sonda do duše konšpirátorov, ako štúdia manipulatívnych praktík priamo v teréne. Odporúčam, komu sa dá, stretneme sa už o 14.45 pri Valaške, aby sme sa spoznali a vedeli o sebe. Budem tam. A potom citát angličtine, samozrejme. Čiže na jednej strane nenavrhujeme spoločný postup, ale stretneme sa pri Valaške. Príde ako sonda do myslenia vášho pán Farárik, ako prvé. Nemôžete, prepáčte, nemôžete, teraz mám slovo ja, až bude diskusia, potom sa budem rozprávať. Dobre? Máte teraz diskusiu vy, sme v projekte N. Pán Farárik, ešte čo, ja vám jednu vec poviem. My teraz, ja som neprišiel s vami diskutovať, ja som prišiel diskutovať s ostatnými ľuďmi, prišiel som hovoriť svoj názor. Až budete mať besedu projektu N, potom sa budeme o tom baviť. Vy ste blogger projektu N a bavíte sa ako nezávislá osoba. Ja vám poviem inú vec. Môžem vám citovať pána Čikovského, pán Farárik. Počúvate ma? Teraz hovorím ja. Ak si nevedem na úlohy, potom budem počúvať ja vás. Teraz budem hovoriť ja chvíľku, pán Farárik. Dobre? Dovolíte, aby som hovoril ja? Môžem? Takže keď hovoríme o pánu Čikovskému, to znamená zástupca šéfredaktora projektu N, hovorí, že v žiadnom prípade sa diskutovať nebude na vašich portáloch a názory, ktoré sú iné, toto chcete odoprieť? Povedal pán Čikovský, zástupca šéfredaktora projektu N financovaného z... Ja vám to dopoviem, pán Farárik, potom budete rozprávať vy.
mne neobjazujte, koľko hodín, keď vám páči čas, nech sa páči. Ja teraz dostávam pán Farelík k vám. Ešte raz, môžem to dopovedať, pán Farelík. Takže, pán Čikovský, ktorý je zástupca šéfredaktora projektu N, vyslovene povedal slova, ktoré hovoria o tom, že nebudú zverejňovať iné názory na ich portály. Takže toto je myslenie projektu N, poprvé. Podruhé, keď hovoríme o projekte N, priateľia, je to projekt, ktorý je financovaný z peňazí, ktoré majú určite nejakú súvislosť s, poprvé, ľudmi, ktorí sú napojení na spoločnosť, americkú spoločnosť, ktorá je napojená, samozrejme, nemusíme si hovoriť ďalšie súvislosti, ako je americká ambasáda. Ľudia, ktorí sú v projekte N zaangažovaní, ako je pán Meško, robia besedy na americkej ambasáde za účasti otvorenej spoločnosti OSF, to znamená spoločnosť Georgea Sorosa, ktorá samozrejme my vieme, akým spôsobom financovaná, vieme, akým spôsobom pritekajú, odkiaľ pritekajú tieto peniaze do týchto nadácií. My sme to jasne otvorene kritizovali, podobne ako to kritizovala Viktória Nulandová, ktorá hovorila o tom, že do budovania demokracie na Ukrajine vidíme, kde tá demokracia dnes dospela, do budovania tej demokracie, za 10 ročie približne 5 miliard dolárov. To hovorila Viktória Nulandová, možno by si chce niečo poprieť, ale táto vysoká predstaviteľka americkej zahraničnej politiky, myslím, povedala celkom jasne a otvorene, akým spôsobom sa vo svete tá demokracia buduje. My sme niekoľkokrát volali, a teraz opäť voláme, pán Farelík má možnosť prísť do divadla, my poriadame 16. marca, myslím, môže prísť hocikto. Pozvali sme do tejto diskusie, ktorá bude aktuálne o Ukrajine, môže prísť aj pán Navojský, môžu prísť aj ďalší ľudia. My každýkrát pozývame našich oponentov. Každýkrát sa snažíme pozvať do tej diskusie. Tentokrát sme pozvali zástupcov Inštitútu verejných otázok, kde je pán Mesežníkov, Butera a podobní ľudia, ktorí sú z môjho pohľadu vlastne zradcami a ľudmi, ktorí páchajú trestné činy. Takže títo ľudia, ktorí sa dostali dnes do politiky a ktorí dnes zásadným spôsobom manipulujú verejnú mienku a politiku, ktorí dostávajú peniaze z nadácií, tie peniaze pritekajú do Inštitútu verejných otázok prostredníctvom nadácií, ako je napríklad Husova nadácia a podobné. My sme zverejnili konkrétne čísla, konkrétne sumy. Myslím si, že keby to nebola pravda, tak by sme už asi dávno boli pán Farelík a spol. Asi dávno by sme už boli minimálne obžalovanie, minimálne by sme čelili teda nejakému trestnému stíhaniu. Ja som, priatelia, za celú tú históriu, ktorý začal mlčanie od roku 2012, spravil a odvysielal približne v dosvedníctvom rádia Viva približne 350 častí mlčania. To mlčanie bolo od začiatku veľmi ostro sledované s tým, že mi bolo povedané ešte na začiatku vedením rádia Viva, aby mi neuniklo, že toto bude samozrejme sledovať americká ambasáda, budú to sledovať ľudia, ktorí budú veľmi starostlivo kontrolovať a dbať na to, aby akákoľvek chyba prešla, bol zaznamenaný a vyvodené konsekvencie, ktoré z toho vyplývajú. Nestalo sa za celý čas, za celých 350 častí toho vysielania, že by bol podaný podnet pre radu pre rozhlas a vysielanie. Nebolo za celý čas akákoľvek jedna námietka, akýkoľvek podnet, ktorý by bol podnetom hodným na nejaké trestné stíhanie alebo na podanie trestného stíhania zo šírenia niečoho, ako je to, čo sa nám snažia prišiť, to znamená konšpirácie, extrémizmu, konšpirácie. No to je pojem, ktorý sa nedá právne nejakým spôsobom nadpadnúť a nesledovať, ale šírenie extrémizmu, homofóbie, nenávisti, neonacizmu a podobne, to sú už konkrétne obvinenia, ktoré skupina ľudí z projektu N a podobných tzv. Žurnalistov veľmi rada používa proti nám ako názorovej opozícii. Títo ľudia organizujú, nehovorím, že pán Farelík, mi to zase vyznelo, že sme tu, tak si to odniesie, pretože ja si vážim, že prišiel som, vážim si, že ľudia prišli diskutovať, že majú nejaký názor, ako máme byť. Pán Farelík, ale prepáčte, vy hovoríte, že ste ochotní diskutovať a hovoríte, že vy chcem opäť počuť. Pán Harari, prepáčte, ale toto je stretnutie zemavek s čitateľmi, nie stretnutie pána Fararika a pána Rostasa. A dovolíte, môžeme sa potom niekde po skončení rozprávať. Ja som mal... Pán Rostas, môžem? Akože mne to príde skôr ako kydanie na denník N, skôr ako prezentácia zemavek, ako vy ste tu zatiaľ stále nadávať. My máme prezentáciu, ak máte nejaký problém, v diskusii, ktorá bude, ja vám poviem program. Program je následovný. Program je, že my predstavíme naše idei,
ste prišli toto počúvať? Prečo sa vás nebude týko počúvať? Pán Ferrari, dovolte. Nie sú to žiadne útoky, pán Ferrari. Ja sa vám pozerám priamo do očí a hovorím, ak budeme mať diskusiu, budeme mať besedu, tak potom sa môžeme byť dva rozprávať. Pán Fanárik, každá beseda má nejaký svoj program. Ten program určujeme na rozdiel, my ten program určujeme. Útok ste začali vy, pretože ste povedali, útok ste začali na Facebooku vy. Ja vám dám hneď slovo, pán Fanárik. Pán Fanárik, ja vám hneď slovo. Dovolte, prosím vás, ja som prišiel rozprávať spolu s kolegami. Pozrite sa, koľko je tu ľudí, vy hovoríte o tej väčšine. Pán Fanárik, dovolte, teraz budeme rozprávať my. Keď bude akcia vaša, prídeme a budeme počúvať, aké máte vy kritériá, dobre? Teraz vás poprosím, bude diskusia, ale v tej diskusii sa nás môžete pýtať, čo máte chcieť. Páni, dovolíte, dovolíte. Prepáčte, začali sme asi veľmi nevhodne, nedobre. Myslím, že chceli sme dať priestor našim hosťom, aby predstavili svoju tvorbu, a následne na to, a predstaviť mi vydavateľstvo, a následne na to má nasledovať diskusia. Takže dovolte, aby sme to zobrali do rúk a poprosili, milí hostia, aby ste predstavili vydavateľstvo, vašu tvorbu, a potom pôjdeme na diskusiu konštruktívnu, takú ako diskutícia v takejto verejnej inštitúcii má byť. No, takže páni, keďže som sa ujala tejto funkcie, kto prvý? Ja by som dala slovo pánovi vydavateľovi. Môže byť. Takže začneme s vami. Necháme vás pilotiť. Môže byť? Nech sa páči.